Mnoho ľudí začína uvažovať nad vlastným podnikaním práve v situáciách, kedy sú existenčne pritlačení, keď prídu napríklad o príjem alebo o prácu. Avšak začať podnikať nemusí byť úplne také jednoduché a ľahké, ako by sa na prvýkrát zdalo. Zvlášť vtedy, pokiaľ, tak povediac, nemáte nič, s čím by ste mohli začať. Poďme sa pozrieť v tomto videu na to, ako teda začať podnikať, keď nič nemáte. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktoré je venované profesnému a osobnému rastu, vitajte na mieste, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie a vitajte na mieste, o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu. Tak ako som avizoval na začiatku tohto videa, dneska by som sa chcel s vami porozprávať, zamyslieť sa nad takouto náročnou situáciou človeka, ktorý sa ocitol v pozícii, kedy vie, že nemá prácu, nemá príjem a jedna z myšlienok, ktoré ho napadajú ako z toho von, je práve začať podnikať. Nebudem sa dneska rozprávať o takých tých legislatívnych záležitostiach právnických, účtovníckych, či si založiť živnosť, či SROčku, aké účtovníctvo viesť a tak ďalej. Nie, to si možno necháme na nejaké ďalšie video. Skôr sa chcem zamyslieť nad takouto situáciou, ktorá sa občas ku mne dostáva cez správy ľudí, že by radi začali podnikať, ale že vlastne nemajú nič. A na začiatku predovšetkým to nič je myslené ako kapitál. A podnikať sa dá na začiatku nie nevyhnutne s nejakým kapitálom, ktorý máte k dispozícii. Je tam množstvo možností, ktoré vám môžu pomôcť odraziť sa, tak povediac, od nejakého odrazového mostíka a začať podnikať. Skúsim sa teda zamyslieť nad tým, že ako by som postupoval, keby som chcel začať podnikať a keby som bol v situácii, kedy naozaj nemám žiadne prostriedky. Môžeme hovoriť o takých dvoch fázach budovania vlastného podnikania. Bude tu niekoľko myšlienok, ktoré sa týkajú tejto témy, tak si to potom nejak usporiadajte alebo vyberte si z toho, čo budete potrebovať. Tá prvá fáza môže byť fáza, kedy začínate budovať tzv. Low-costové podnikanie, alebo ja to nazývam low-costové podnikanie. Nie totiž každé podnikanie nevyhnutne musíte začínať s veľkým kapitálom. A toto je práve tá časť alebo tá oblasť, ktorej by ste sa mali venovať, pokiaľ nemáte financie. Ale čo je dôležité povedať je, že sú veci, ktoré musíte mať, alebo ktoré by ste mali mať, aby ste to podnikanie rozbehli, naštartovali, rozvíjali, udržali a nakoniec z neho aj profitovali. Poďme sa pozrieť najprv na tie nemateriálne veci, ktoré je potrebné mať a potom sa dostanem k tej téme toho low-costového podnikania. Takže, aké zručnosti, aký setup mysli by ste mali mať nastavený, aby vôbec sme mohli hovoriť o nejakej šance na úspech, pretože štatistiky hovoria, že do 5 rokov zanikne 80% z podnikateľských plánov, nápadov z firiem, ktoré sú založené. To je veľmi veľké číslo a nie vždy ten problém je práve v peniazoch. Takže aké veci potrebujete mať v hlave, aké rozhodnutia, aké motívy, s ktorými budete potrebovať pracovať, sú takouto základnou, ja by som dokonca až povedal, že nevyhnutnou podmienkou na to, aby ste v tom podnikaní mohli byť úspešní. Prvá vec, na ktorú sa musíte pripraviť, je to, že začať podnikanie a úspešne ho dovršiť do nejakej fázy, keď vám napríklad ten biznis generuje 100, 500, 1000, 2000 eur mesačne, si bude vyžadovať čas a k tomu prislúchajúcu aj energiu. My sme občas cez tie sociálne médiá masírovaní takými tými success story, kedy to vyzerá, že niekto založil podnik a cez noc bol úspešný alebo za mesiac vybudoval nejakú firmu. To samozrejme môže byť pravdivé. Ja netvrdím, že mnohé tie príbehy nie sú pravdivé. Niektoré nie sú, niektoré možno sú. Čo ale nám tieto príbehy nehovoria,
je to, že my síce vidíme toho úspešného človeka na jednej strane, ale ten príbeh, tie príbehy na sociálnych médiách, v médiách vo všeobecnosti, nehovoria o tom, koľko je tam zase tých neúspešných, ktorým sa to nepodarilo. Takže tá energia a to úsilie na začiatku je veľmi dôležité, aby ste vedeli alebo boli pripravení na to, že sa vydávate na beh, na dlhú trať. Naozaj, to nie je otázka jedného dňa, jedného týždňa, jedného mesiaca. To môžu byť mesiace, v niektorých prípadoch aj roky, kedy to svoje podnikanie budete musieť budovať, kedy budete musieť investovať čas, energiu. To sú dve veci, ktoré máte k dispozícii, áno? Áno, sú tam nejaké záležitosti, veci, ktorých no ja nemám čas a musím robiť toto, musím robiť hento. Je to potom otázka priorit. Áno, čas a energia, to je to, čo máme k dispozícii a je na našom rozhodnutí, ako s tým časom a tou energiou budeme nakladať. Každý z nás má k dispozícii 24 hodín, či je to Michelangelo, Da Vinci, Einstein, Steve Jobs, Elon Musk. Oni všetci majú k dispozícii 24 hodín, alebo mali k dispozícii 24 hodín. My takisto. Takže to je to nehmotné, čo môžete do toho svojho podnikania na začiatku investovať, ale treba sa pripraviť na to, že to nebude otázka jednoho týždňa alebo jednoho mesiaca. A toto je niečo, čo veľa ľudí nerobí alebo neuvažuje nad tým. Ono totiž založenie a budovanie biznisu, ako som povedal, je beh na dlhú trať. Preto aj ten váš výhľad, tá optika, v rámci ktorej sa budete pohybovať a pozerať na svoj biznis, by nemala byť tá optika toho dňa, toho týždňa alebo mesiaca, ale minimálne troch, štyroch, ten polorok by som vnímal ako taký základ, ako takú základnú jednotku, že začnem niečo a po pol roku, po troch, štyroch, tri mesiace, dobre, ja by som skôr povedal ten pol rok, môžem vidieť nejaké úspechy. Keď si neviete naplánovať veci pol roka dopredu, keď si poviete, že začnem budovať nejaký biznis, to môže byť naozaj nejaký mini e-shopik, to môže byť nejaká jednoduchá služba, ktorú začnete ponúkať a neviete si predstaviť, že to budete robiť pol roka, alebo rok, alebo dva, tak zvážte, či sa vôbec do toho chcete pustiť. A opäť, to je to, čo som hovoril. Energia a úsilie. Máte tú energiu? Máte to úsilie? Máte to úsilie tak, že si ho viete rozvrhnúť, naplánovať, predstaviť do budúcnosti, do kvázi ďalekej budúcnosti, pol roka, rok, rok a pol. Ak má to, ak áno, tak máte veľmi dôležité nehmotné predpoklady na začatie vášho podnikania splnené. Potom ten čas, je to o prioritách. Niekto môže byť zamestnaný, niekto môže byť, ja neviem, na materskej, na rodičovskej dovolenke. Poviem takéto známe motto, alebo taký ten citát, ktorým sa preslávil Gary Vaynerchuk, keď hovoril v jednej zo svojich slávnych keynote, veľmi známych na YouTube, takých populárnych, hovorí, chcete budovať vlastný biznis? Prijete do práce, tam robíte od 9. do 5. Prijete domov, venujete sa psovi alebo rodine a potom od polnoci do 2. rána robíte biznis. Máte málo energie? Tak sa lepšie stravujte, zvyšujte si kondičku, pracujte na svojej výkonnosti, aby ste od tej polnoci do tej druhej mohli pracovať na svojom biznise. A toto budete robiť pol roka, rok, rok a pol. Predstavíte si to, napadne vás, mám na to, nemám na to. A zase sa dostávame k tomu úsiliu, k tej energii. Chcete do toho investovať, alebo do toho nechcete investovať. Takže čas, pozornosť, energia, úsilie. Ďalšia, štvrtá vec, ktorú by som veľmi chcel zdôrazniť je, že sa budete musieť učiť. Učiť veľa nových vecí. To by som povedal, že je podnikateľová druhá prirodzenosť. Prečo? No a jedno učenie je dobré na váš mozog, na zvyšovanie vašej hodnoty na trhu práce. A ad 2, vy sa musíte učiť na začiatku pretože ak nemáte peniaze, tak si nemôžete zaplatiť tých ľudí, ktorí to vedia lepšie ako vy. Musíte sa to naučiť sami. A potom v istom štádiu, v istej fáze, keď už budete mať dosť finančných prostriedkov, tak si budete môcť dovoliť zaplatiť človeka,
ktorý ten marketing napríklad vie o trošku lepšie, pretože sa mu venuje nie rok ako vy, ale pol roka, 10 rokov alebo ľubovoľné nejaké iné obdobie. Takže veľmi veľa energie budete musieť venovať tomu, aby ste sa naučili nové veci, ako si urobiť webovú stránku, ako urobiť Facebookovú reklamu, ako spravovať Instagramový účet, ako natáčať YouTube videá vašich produktov a služieb tak, aby to malo hlavu, petu, dobre to vyzeralo a ľudia to zdieľali ďalej. Ak to neviete, tak sa to budete musieť naučiť. Dobrá správa, že tých informácií v dnešnej dobe na internete je veľmi, veľmi veľa. Naozaj jediné, čo potrebujete, je sadnúť si na zadok a vysedieť to. Naučiť sa to. Vyskúšať si to. Pozrieť si tutoriál, ako sa robí webová stránka vo WordPresse. Pozrieť si tutoriál, ako sa natáča video. Potom zobrať tú kameru, ísť niekam von alebo zavrieť sa do obývačky a natočiť to video, zostrihať to, ozvučiť to, dať to na ten web a tak ďalej. Takže aby sme to zhrnuli, máme tu nehmotné vklady, ktoré môžete, ja by som dokonca povedal, že musíte vložiť do vášho podnikania, keď ste na začiatku. Je to váš čas, je to vaša pozornosť, je to vaša energia a je to vaša ochota učiť sa. Pokiaľ máte tieto 4 podmienky splnené na začiatku, tak nie nevyhnutne uspejete, ale sú to veľmi dôležité predpoklady, o ktorých si myslím, že každý začínajúci podnikateľ ich musí mať a musí si ich akoby hýčkať alebo budovať po dlhé časové obdobia. Zase, rátajte, keď uvažujete na vlastnom podnikaní, uvažujte v dlhších časových rámcoch. Neuvažujte v rámci týždňa, mesiaca, uvažujte minimálne v rámci povedzme kvartála, pol roka alebo roka. Takže to sú tie 4 základné predpoklady. Poďme sa teraz vrátiť k tomu, čo som naznačil na začiatku, takému tomu low-costovému podnikaniu. Každý z nás, ako som povedal, má teda 24 hodín a má nejakú energiu, má nejaký čas, ktorý môže tomu venovať. A teraz tá otázka je, že s čím začať podnikať, aby ste mali na začiatku minimálne náklady. A tu sa dostávame k takej revízii zdrojov, ktoré máte k dispozícii a ktoré môžete využiť ako základný kapitál, ktorý vám bude generovať ďalší kapitál, alebo základné prostriedky, ktoré využijete na to, aby ste mohli generovať ďalší kapitál. O čom hovorím? Poviem príklad, povedzme, že jedna z vecí, ktoré už máte doma, je váš počítač. Povedzme, to môže byť nejaký herný počítač, ktorý ste si kúpili preto, aby ste sa hrali, no ale už vás hranie napríklad nebaví, ale ten počítač tam stojí, nič nerobí, i keď okamžite by mohol začať pracovať a mohol by ťažiť kryptomeny, to je jedna z vecí, ktoré ma takto hneď od boku napadli, ale pozrime sa na ten počítač ako na kapitál, ktorý máte k dispozícii. Nepotrebujete ho kupovať, je to nejaká investícia, ktorú už ste učinili niekde v minulosti. Otázkou ostáva, ako tento zdroj, ako tento výrobný prostriedok využiť na to, aby vám generoval nejaký príjem, aby sa tento počítač stal vašim aktívom. A tu sa dostávame k tomu, čo viete, čo máte k dispozícii. Máte nejaké železo, máte nejaký hardware, viete ten hardware využiť tak, aby ste vďaka nemu niečo vyrobili? To môže byť napríklad tým, že máte nainštalovaný Word a viete napísať nejaký článok. Alebo máte nainštalovaný Photoshop a viete urobiť logo. Alebo máte pripojenie na internet a viete urobiť webovú stránku. Alebo máte pripojený kvalitný mikrofón a viete urobiť nejakú audionahrávku, ktorú speňažíte. No, čiže toto je tá optika, ktorou by ste sa mali pozerať na všetko, čo je okolo vás, keď začínate, pozerať sa na to z toho pohľadu, že toto je nejaký výrobný prostriedok, toto je nejaký kapitál. A ako ten kapitál môžete využiť? Niekedy ten hardware, to železo, to hmotné, musí byť kombinované s niečím nehmotným. To znamená, je to nejaký know-how. Neviete urobiť tú webovú stránku? Nevadí. Zase sadnete si na zadok, pozriete sa na YouTube alebo si pozriete nejaký kurz, napríklad na Udemy, a na YouTube nájdete skoro všetko bezplatné a naučite sa tú stránku robiť.
Potom si založíte konto napríklad na Fivri, pokiaľ viete po anglicky, alebo na Jaspravím a môžete tú službu, ktorú ste sa naučili, začať využívať, začať predávať. To znamená, že vlastne s nulovými nákladmi, pretože ten počítač už ste kúpili, keď ste doma ten internet možno aj zaplatený, alebo idete niekde do kaviarne, ak nemáte internet, tam ho máte zadarmo, tak s nulovými nákladmi, len s investovaným vašim časom na získanie nejakej zručnosti, dokážete začať rozbehnúť nejaké low-costové podnikanie. Má to dobrú správu, dobrú stránku a zlú stránku. Tá dobrá stránka je, že naozaj môžete začať takmer s minimum. Poviem veľmi jednoduchý príklad. Máte mobil alebo máte nejaký foťák. Môžete začať fotiť. Fotky, ktoré budete ponúkať do nejakých fotobank. To je celkom, znie to ako easy peasy. Problém je ale v tom, že tým, že tá latka na ten vstup do tohto typu low-costového podnikania je tak nízka, že vlastne nepotrebujete kvázi nič, no tak aj ten pretlak tých ostatných na tom trhu, na tom svete, tam bude väčší. To znamená, že tá konkurencia bude veľká. Ako môžete získať nad tou konkurenciou? Zase čas a energia. Budete sedieť nad tým e-shopom, nad tým Photoshopom a budete sa učiť viacej ako ostatní. Venujete tomu viacej energie, budete študovať rozličné vychytávky, tipy, triky, budete sledovať konkurenciu, budete si všímať, čo je naozaj napríklad, aký typ dizajnov je vyššie ohodnotený, viac honorovaný a lepšie platený. A to začnete robiť. Takže na začiatku je tom, zase sa vrátim k tomu Garymu Vaynerchukovi, ktorý dostal tú otázku, že a ako si urobí na začiatku peniaze na to svoje podnikanie alebo z toho svojho podnikania. Hovorím, nejako. Nejako si to neurobíte. Budete mať možno druhý alebo tretí job, budete chodiť vykladať vagóny alebo budete chodiť na nočnú do McDonaldu. A keď budete mať prostriedky, tak si kúpite napríklad fotografické vybavenie alebo špičkový počítač alebo niečo iné, čo sa stane vašim výrobným prostriedkom. To môže byť nejaký sústruh, to môže byť povedzme hrnčiarsky kruh, hrnčiarska pec, neviem, áno, strieľam teraz od boku, ale myslím, že máte tú predstavu, že na začiatku máte nejaké low-costové podnikanie, ktoré začnete a ktoré vám vygeneruje nejaký kapitál a v tejto fáze za určitých okolností môžete zostať. Keď vám to generuje dosť, to môže byť naozaj 100 eur mesačne, alebo 200 eur, alebo 500. A ak s tým nie ste spokojní, tak tento low-costový biznis udržiavate tak dlho, až vám vygeneruje kapitál na to, aby ste sa mohli pustiť do nejakého vážnejšieho podnikania. Čo mám na mysli pri tom vážnejšom podnikaní? Povedzme, toto low-costové podnikanie môže byť založenie dropshippingového e-shopu, teda e-shopu, kedy nemáte žiadne skladové zásoby a v podstate platíte len za nejakú doménu, hostin a tak ďalej. To znamená, že tie náklady na vstup na založenie tohto typu podnikania sú relatívne nízke. Zase konkurencia tam bola a tak ďalej. Po nejakom čase si poviete, že chcete ísť na vyšší level a urobíte alebo preklopíte ten dropshippingový e-shop do štandardného e-shopu s vlastnými skladovými zásobami. Ale aby ste na to mali, tak potrebujete zobrať prostriedky z toho dropshippingu, presunúť ich do toho štandardného e-shopu a vytvoriť fyzický sklad, kde budete mať produkty, ktoré budete môcť posielať rýchlejšie, budete mať nad nimi kontrolu a tak ďalej. A tým sa dostávame do takého druhého levelu alebo tej druhej fáze, takého toho už serióznejšieho, alebo povedzme, že high cost, keď sme začali s low-costovým podnikaním, tak toto je high-costové podnikanie. A ono sa to dá kombinovať. Môžete mať niekoľko low-costových podnikaní, to znamená, že môžete predávať nejaké drobnosti, ktoré nakúpite na AliExpresse, môžete mať nejakú drobnú službu, ktorú ponúkate na Jaspravím, môžete mať nejakú drobnú službu, ktorú ponúkate na Fivri, nakombinujete, alebo to udržiavate, beží vám to, robíte to stále. A potom máte nejaký primárny high-level business, ako napríklad dizajnujete webové stránky, alebo vytvárate aplikácie a tak ďalej. Čiže tých kombinácií, tých možností, ktoré môžete urobiť tým low-costovým a tým high-costovým typom podnikania, môže byť niekoľko. Tých business modelov, prosím vás, na svete je tak strašne veľa a zase neviete o nich. Sadnite si na internetu a študujte.
Sledujte, čo robí konkurencia, pozerajte sa po facebookových skupinách, navštívte nejaké mastermind skupiny, pýtajte sa ľudí, ako zarábajú. Prípadne, keď o tom hovoríme, tak skúste navštíviť môj podcast, podcast Martina Prodaja, kde hovorím o dizajne, o takom dizajnovaní lifestyle, životného štýlu, kedy si robíte, čo chcete, kedy chcete, kde chcete a v ideálnom prípade dostanete za to zaplatené. Tam je tých modelov, len teraz je ich tam minimálne 10 a o to som nehovoril ešte o všetkých. Dobre, takže asi toľko k tomu, ako začať podnikať v okamžiku v situácii, kedy vlastne nemáte nič, nemáte kapitál, ale máte, tak všetci máme nejaký čas, máme nejakú energiu, máme nejakú pozornosť, ktorú tomu môžeme venovať. A to ma privádza opäť k otázke dňa. Moja otázka je, že či máte vlastné podnikanie, aj keď lávkostové, alebo nemáte, ale uvažujete nad tým, že by ste sa do toho pustili. Dúfam, že toto videjko sa vám páčilo. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite sa prihlásiť k odberu nových videí. Pokiaľ vás zaujímajú veci zadarmo, navštívte moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to všetko. Vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Majte sa.